všetko najlepšie, všetko najlepšie, všetko najlepšie ti prajeme. Veselo zaspievané blahoželanie patrí materskému centru Stonožkine Slniečka, ktoré v sobotu 27. októbra oslavilo už 15 rokov svojho pôsobenia pri Centre voľného času Stonožka. Ja si myslím, že to je veľký úspech, že vlastne sa udržalo materské centrum, pretože keď začínalo, určite netušili, že mamičky to budú stále udržiavať a v podstate bude stále fungovať tak, ako funguje teraz. Aktuálne má materské centrum 54 členiek. Väčšina z nich ho navštevuje s jedným dieťaťom, len jedna mamička sem chodí s dvomi deťmi súčasne. Oteckovia nie sú síce prihlásení žiadni, ale na oslavu prišli dvaja. Mamičky sa sem do materského centra chodia s deťmi najmä hrávať, ale aj porozprávať sa medzi sebou. Čiže je to veľmi dobré na socializáciu detí, ale aj mamičiek. Robíme si tu spolu rôzne aktivitky, aktuálne napríklad dielničky, fidlopty a ešte plánujeme Mikuláša, kde bude aj divadielko a v budúcom roku určite karneval. V materskom centre spájajú mamičky príjemné s užitočným, naučia sa nové veci a aktívne strávia čas so svojimi deťmi. Chodievam občas, začala som tento rok. Je to zmena pre deti, aby neboli stále doma a tak páči sa im to, aby boli v kolektíve jednak. Tak majú tu iné hračky, iné detičky, stretnú sa v spoločnosti, takže iné mamičky, môžem sa trošku porozprávať aj ja, takže vymeniť si skúsenosti s deťmi, tak asi preto. Začali sme teraz od septembra chodiť s najmladším synom. No to, aby bol medzi ostatnými deťmi a už od malička teda bol tak zvyknutý, že ľudia sú okolo neho a aj aby bol tak pripravený na škôlku. Ku každej oslave neodmysliteľne patria darčeky. Mamičky darovali centru kopec nových hračiek, ktoré rozbalili ich ratolesti, ale hrať sa s nimi budú všetky deti, ktoré sem prídu. Mamičky či budúce mamičky, ktoré ešte nenavštevujú materské centrum, sa môžu k ostatným jeho členkám jednoducho prihlásiť. Treba ísť do centra voľného času, na sekretariáte si môžu vyzdvihnúť prihlášku, tu vyplnia, zaplatia poplatok a stávajú sa členmi materského centra. Ideálne je, aby sa záujemkyne prihlasovali buď v septembri alebo v januári, pretože poplatok sa platí na pol roka vopred. Nie je však problém, keď sa prihlásia aj mimo týchto mesiacov.